David, v prvom rade ti chcem veľmi pekne poďakovať za pomoc a rozhodol som sa natočiť ti toto video poďakovanie za to, ako si pomohol mne, ako pomáhaš stovkám iným ľuďom, ktorí to potrebujú. Ja som Davida začal sledovať asi 2-3 týždne dozadu, pretože nejak sa mi dostalo jedno jeho video cez YouTube ku mne cez odporúčanie. Hej, pozeral som si YouTube a zrazu prišlo video od Davida, no ale každopádne som si ho pozrela strašne mi začalo rezonovať niečo, že, že ten, tie jeho názory sú jednoducho správne, reálne, že jednoducho vedia pomôcť, tak na druhý deň som si pozrel druhé video, tretie, štvrté, piaté, až som si ich pozrel 50, 60, už aj neviem koľko, ďalej podcasty. No jednoducho som mu začal pozerať a začal som naozaj premýšľať nad sebou. Napísal som Davidovi mail, teda asi minulý týždeň. Ďakujem ti veľmi pekne o proste sedel som doma, nevedel som, čo spraviť, ako využiť čas a zrazu som si napísal veci, povedal som si, idem spraviť to, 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 to. A spravil som ich, lebo som nerozmýšľal nad tým, ale išiel som makať, išiel som to urobiť. Presne tak, ako to povedal David, lebo tie slova mi rezonovali v hlave, do kolečka, do kolečka, makaj, makaj, makaj. To taký úžasný pocit, že som proste musel ísť makať, no. Že sa to ani inak nedalo. No a nejak sme sa dostali k tomu, že robím videá, pretože David ma za tie dva týždne namotivoval to spraviť si YouTube channel, ktorý som už plánoval rok. A namotivoval ma k tomu práve on, aby som reálne spravil ten krok konať jednoducho, reálne ten channel spraviť a točiť videá. No, ja som Davidovi poslal môj channel, nech mi povie nejaký názor na to, nech mi povie, čo je dobre, čo je zlé. A presne tu som sa nad tým zamyslel, pretože všetci ľudia, všetci kamaráti mi povedali, jasne, to je úplne super, to je, robíš dobré videá, jasné, snažíš sa, wow. No ako to je všetko pekné, len chváli, chváli, chváli. No ja som nejak potreboval sebe, ja som nejak potreboval počuť ten názor reálne, čo je zle a ako to hlavne zmeniť, aby som proste mohla ja, ra... no, aby som mohla ja raz proste v tom robení tých videí. No David jediný mi a povedal, ešte zvuk úplne zlé, katastrofa, hiber. Zvuk. Že to, čo ma čo, David ide úplne zhejtovať, Nie, zvuk katastrofa, musíš to zmeniť, o, treba mikrofón, ale jednoducho David mi povedal presne, toto si spravil z tu je ten problém, takéto rady do budúcna a takto sa prihovárajú ľuďom, jednoducho on mi pomohol, jednoducho mi pomohol s tým, aby môj kanál bol lepší, aby som sa mohol lepšie prihovárať ľuďom, aby, aby to bolo lepšie dokonca mi poslal link na to, kde si mám kúpiť mikrofón, o, povedal mi, že ako on začínal, jednoducho mi podal cené rady a som veľmi vďačný za to, že mi poradil ako človek s obyčajnou vecou, možno čo by si si povedal, že čo taký mikrofón kúpi, nie, však ja viem, mňa to proste nenapadlo, Nen, nenapadlo si kúpiť tento tu mikrofón, ďakujem, ktorému má lepšie počuť, alebo neviem, možno doteraz by som točil len s telefónom v ruke pol roka a bolo by ma počuť asi tak, že no rozprávam po hej, jasné. Nie, proste on mi povedal, takto sa prihováraj k ľuďom, takto technika, toto. Jednoducho všetky dôležité rady, ktoré som potreboval počuť, naozaj, aby som sa posunul vyššie. Čiže niečo prišlo, ja som to spracoval, idem ďalej, posunuli sme sa. Keby to tak nie je, keby ja mu nenapíšem, keby nespravím ja tú cestu a nesnažím, nezamakám na tom tú minútu, že mu napíšem, alebo že sa mu ozvem, tak teraz netočím toto video, nemám všetko, čo by som k tomu potreboval, neposunul by som sa niekde inde, jednoducho. A stačilo tak málo, ale stačilo sa nad tým zamyslieť a zamákať, niečo spraviť, ísť do toho. Takže David, ešte raz ďakujem ti veľmi pekne a dúfam, že aj toto video pomôže tvojim divákom na to, aby aby sa inšpirovali, inšpirovali tebou, tvojim názorom, aby sa aj oni posunuli ďalej, či už v nejakom osobnostnom rozvoju, alebo v obyčajných radách, ktoré im ty vieš dať ako človek. Čiže díky moc a čakám tvoj follow na mojom channeli. <laughs> Čaute.